Dobrý deň, priatelia. Volám sa Vladimír Slezák a pracujem vo firme Siemens. V tejto firme zastávam už vyše 20 rokov pozíciu generálneho riaditeľa a vďačím tomu predovšetkým mojej alma mater, na ktorej som vyštudoval. Dovolte mi, aby som pri tejto príležitosti poblahožal k 80. výročiu Fakulte mechanického inžinierstva na Slovenskej technickej univerzite v Bratislave, ktorú som absolvoval. Keď sa na to pozerám z dnešného úhla pohľadu, tak musím povedať, že táto fakulta bola iná ako je dnes. Bola iná forma štúdia, mala o mnoho viac absolventov, o mnoho viac odborníkov vychovala a myslím si, že dnešné hospodárstvo vďačí hlavne generácii mojej a minulých za to, v akom stave sa nachádza. Budeme len všetci dúfať, že aj budúce generácie budú radi chodiť na takéto ťažké školy, lebo tá škola ťažká je, a budú sa chcieť vzdelávať, aby naše hospodárstvo mohli posunúť ešte ďalej, ako sme ho posunuli my. A preto ešte raz všetko najlepšie strojárne.